vítam opäť zase tu na kanále. V dnešnom videu tu ukážem nejaké prepy leg day, čo ja chodím pri trojboji a čo mám cca asi v pláne. Nebudem tu nič vysvetľovať, na internete si nájdete všetko, milión plánov a neviem čoho všetkého, čo si môže každý podľa seba nastaviť. Nechcem tu ani nikoho ničo mučiť, že doma čo jak chodiť. Čisto len ukázať niečo, že čo mňa baví, čo chodím, jak to cca vyzerá moja príprava na takú prvú súťaž po nejakých tých rokoch, čo som sa k tomu tak vrátil naspäť. A skôr sa na tomto kanáli objavia také rôzne videá, že občas to nebude len cvičenie, možno sa tu objavia normálne videá, nejaké iné, nejaké kokotiny. Mám v pláne točiť také viacej deep videá a také cvičebné, že nečakajte nejaké obkecávačky, že by som čil 20 minút na video hovoril, to nedokážem. Už toto je pre mňa prekonanie sa. Skôr čakajte taký rôznorodý typ, občas také samotné videá a skôr len také tréningové váhy, možno nejaké video zo súťaže, keď sa podarí, ak niekto mi to bude mať natočiť. A iba proste taká tá moja cesta tým trojbojom a tým cvičením a životom, čo tu chcem dokumentovať. Už dlho sa k tomu odhodlávam, už som to aj nejaké videá pridával. Pomazal som to veľakrát. Teraz to máte prvé video také späť, to tu nechám. To je pre mňa také, že také prvé, čo sa mi ľúbilo. A také, že aj spomienka to bude, že keď sa možno za pár rokov na to kúpnem, aj na toto video, čo teraz točím. Takže si poviem, že aká to bola kokotina, ale možno, že sa to oplatí a že sa mi to vráti v podobe toho, že vás to bude baviť a že tie videá budete sledovať. Takže toľko obkecávania. Uži si tréning.